Budeme pripravovať domácu granolu. Môže sa to pripravovať teda s viacerými vecami, ale toto sme si my zvolili takú kombináciu, ktorá je taká vhodná aj pre deti, aj pre dospelých. Že budeme používať dva druhy vločiek, špaldové vločky, klasické ovsené vločky, lieskové oriešky, vlašské oriešky, mandle a tieto suché suroviny všetky spolu premiešame. Prelejeme medom. Dáme piec do rúry na 170 stupňov 10 až 15 minút, kým neskaramelizuje med a nezozlatovej úrovni. Počas pečenia treba niekoľkokrát premiešať a chvíľu pred koncom pridáme ešte sušené ovocie, v tomto prípade, v našom prípade brusnice. Po upečení necháme ešte schladnúť a môžeme potom naplniť do nádoby, kde budeme skladovať. Upečenú a vychladnutú granulu si naplníme do vhodných nádob, v ktorých môžeme skladovať a podávame ju potom buď s mliekom, alebo si môžeme pridávať do jogurtu, alebo aj len tak jesť samotnú.